Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku PHP. Po matematických a logických operátoroch nasleduje operátor pre spájanie reťazcov. Na rozdiel od jazyka JavaScript, kde na spájanie reťazcov slúži operátor plus, v PHP pre spájanie reťazcov slúži špeciálny operátor bodka. Tak dajme tomu, že chceme spojiť reťazce začiatok s reťazcom A, takže použijeme ten špeciálny operátor bodka. Reťazec A, okolo ktorého dáme mezery, aby sa to Ačko nezobrazilo potom hneď za Kčkom, a pridáme ďalší reťazec, koniec. Dáme aj bodku, bodkočiarku. Uložíme, spustíme. Začiatok a koniec. Môžeme spojiť aj reťazec s číslom. Dáme znova echo. Výsledok 10 deleno 3 je, dáme medzeru, špeciálny operátor bodka, a teraz musím dať medzeru, inak by sa tá bodka brala ako desatinné číslo. 10 lomeno 3. Pridám sem aj prechod na nový riadok. Uložím, vymažem, spustím. A mám to pekne pod sebou. Môžeme použiť aj ten skrátený zápis pomocou bodky rovná sa. Tak vytvoríme si nejakú premennú menom prem. A teraz napojíme na ten reťazec ďalší reťazec. Takže do premennej prem vložíme to, čo tam bolo, a pridáme niečo nové. Tu máme ten skrátený zápis, bodka rovná sa, pridáme tam ďalší reťazec, ktorý začneme medzerou, a koniec. No a dáme si hodnotu tej premennej zobraziť. Echo a premenná. Uložím, zmažem, spustím. Opäť pridáme na začiatok prechod na nový riadok. Uložím, zmažem, spustím. A máme tu začiatok a koniec s využitím premennej a toho skráteného zápisu. Tým by sme skončili tú časť spájania reťazcov pomocou špeciálneho operátora bodka a prejdeme na podmienený operátor. Podmienený operátor má tri operandy, preto mu hovoríme ternárny operátor. Väčšina operátorov má dva operandy, všetky, s ktorými sme sa doteraz stretli. Ten podmienený operátor, to je vlastne skrátený zápis podmienky if, ak. Ak niečo platí, urob toto, inak urob toto. Ak je výraz 1 pravdivý, výsledkom bude výraz 2. Ten výraz, ktorý sa nachádza za otáznikom, v opačnom prípade je výsledkom výraz 3, ten výraz, ktorý sa nachádza za dvojbodkom. Urobíme si príklad na zisťovanie minima z dvoch hodnot. Dáme si dve premenné $A, do ktorej uložíme 22 a premennú B, do ktorej uložíme 5. No a ideme zistiť minimum z týchto dvoch premenných, a to minimum si nám nedá vytlačiť. Takže echo, a vytvorím si aj premennú min. V tomto prípade by som ju mohol aj vynechať, ale najskôr ju použijem. Takže echo min, do ktorej uložím menšiu z hodnot premenných A a B. Takže podmienka bude, budem zisťovať, či $A je menší ako $B. Ak to bude pravda, tak do premennej min si uložím hodnotu premennej A, a ak to nebude pravda,
tak si tam uložím hodnotu premennej B. Uložím a výsledkom je 5, pretože 5 je menšie ako 22. Túto časť môžem vynechať. Uložím, spustím. Opäť tu máme 5. Môžeme si nájsť aj absolútnu hodnotu z nejakého čísla. Zmením to Ačko na minus 22. Absolútna hodnota bude 22, pretože absolútna hodnota je vždy kladné číslo. Takže podmienka bude, je hodnota tej premennej A menšia ako 0. Ak áno, tak zmením znamienko, takže minus A. Ak nie je menšia ako 0, tak vrátim pôvodnú hodnotu. Uložím, zmažem, spustím. 22. A samozrejme, keby som tam dal plus 22, tak sa mi tiež vráti 22, pretože absolútna hodnota je vždy kladné číslo. Tým by sme skončili aj podmienený operátor a už nám zostávajú iba operátory porovnávania, ktoré už bežne používame. Napríklad tu sme použili operátor menší. Operátor rovnosti sú dve rovná sa. Jeden operátor rovná sa znamená priradenie, operátor nerovnosti je výkričník rovná sa, menší, väčší, menší alebo rovný, väčší alebo rovný. Treba si dávať pozor na prioritu operátorov. Ak ste si neistí prioritou, použite zátvorky alebo navštívite stránku, kde máme tabulku precedencie operátorov, precedencia priorita operátorov. A čím vyššie je nejaký operátor v tejto tabulke, tým vyššiu má prioritu. Na prvom mieste je operátor klonuj a new. A úplne na spodu sú tri operátory, ktoré sme už používali. AND, XOR a OR. A vidíme, že operátor priradenia má prednosť pred nimi. Ale keď porovnávame AND, OR a XOR, zrovna sa, tak vidíme, že tento raz majú prednosť tieto operátory. Preto môžeme dostávať rôzne výsledky pri použití jednotlivých operátorov, ako sme to videli v minulej lekcii. Dôležitý je tento prvý stĺpec, to je asociativita. To znamená, keď máme rovnaké operátory, ktorým smerom budeme ich vykonávať. Väčšinou je to smer zľava do prava, ale nájde sa tu aj opačný smer. Napríklad pri priradení ideme sprava doľava. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali operátoru pre spájanie reťazcov, bodke, podmienenému operátoru, čo je ternárny operátor. Je to vlastne zjednodušený zápis pre if-else a operátorom porovnávania.